každý týždeň venovaný inej krajine. Aj takýmto spôsobom môžu deti spoznávať kultúry svojich spolužiakov. Žiaci anglickej školy v Ružinove sa tentokrát mohli dozvedieť niečo o Číne. Rodiny, ktoré sú z Číny, dnes budú prezentovať tento čínsky nový rok rôznymi aktivitami, či už to bude kulinárske nejaké umenie alebo výtvarné aktivity pre deti rôznych vekových kategórií. V piatok máme prednášky, napríklad niekedy prichádzajú z ambasády nejakí ľudia poprezentovať nám krajinu, máme tu zaujímavé kvízy a proste jedlá, tu máme národné jedlá, potom máme tu napríklad výstavu obrázkov niekedy. Mne sa zatiaľ najviac páčil asi tento čínsky, lebo tam sú také dobré jedlá, zábavy a veľa takých tradícií. Medzinárodný kolektív otvára deťom oči a nenásilným spôsobom spoznávajú iné kultúry. Tak spontánne sa dozvedáme jeden o druhom. Nie len prostredníctvom týchto prezentácií, ktoré máme každý týždeň, ale aj dokážeme to zakomponovať povedzme do učenia. Čo znamená, že či už formou čítania alebo rôznych takých výtvarných projektov a v podstate takto nenásilne sa zoznamujeme s tými jednotlivými kultúrami. Škola má deti takmer z 10 krajín, čakajú tak ešte množstvo kultúrnych týždňov a spoznávania iných tradícií. Pre televíziu Ružinov, Mariana Podlucká.